Ja som narodil v 1941 tu v Wotrove, a 45 byte zle, přineše vojna do Wotrova tež, a to som ja pon čekance boli sú ze Srajnce a ze Nowej Wieski, tu pola nás smo brožni sedeli ve Pince, ja som ležal jako 4-letný holc na jednej usadžené dure, voše repu a neplej, a tam som ja odpočoval. Až do tej hodiny, dokiaľ sused miel ratašište jedno konia, tam a s tým sme sa připosli na vozečku, a on si ja tam jel s sobou čekal. To sú moje doživenia, že džencičo ešte viem a začúvam. So Pince jenož, že zdelanko, že tam vojna bola, súva vojna bola, keď tam jenož vonka rozárie spievali a tak to bolo. Potom sme až nic do Českej, ale nic ďalej až do Žuric, a potom sme zase ročili, dokiaľ to boli. A to sú môj nanie, to prípadne doma od neba kore bol, nie doma bol, a tu jem Belgičan prajú, vieš ty, když te už všinže, ponte zajto holca naramil, a džite tým napřečo. A to mám sa dženca štenecký strach, a ten je niečo činný, ale tu nie je strašné, tu má iné džečo na ramiach. To bolo iná osobitá podavizna.